Ticho, chalani. Juro, povedz tú príhodu, jak si došiel k tým zázračným predmetom. Také čajočky tancovali pod rozsudcom, nuž som ich reku všetky vyobkrúcal a tie mi dali tieto zázračnosti. Takú sekerku, že keď som raz zatiaľ, tak tu polku lesa porúbem. Klobúk taký pevný, že by som vás všetkých v ňom mohol nosiť. A opasok vyvíjany, keby ešte trošku uťahnem. Dobre, Jurko, počuli sme, máš pekné vecičky, pekne, lenže ja mám čo? Kapitánsky klobúk. Jurko, teraz dobre počúvaj, takto sa spieva na Slovensku. Chlapci, tu nášu. Jánošik je týpek, má čo ponúknuť. Chalani ma zobrali medzi seba, celkom dobrá partia. Až na toho Tomáša Uhorčíka, ten je taký divný. To čo si myslí o sebe? Príde sem a machruje s nejakými magickými vecami? Ja mám čarovnú valašku, som niečo viac ako vy. Za krk som ho zlapal, za gágor zatiahol. Pandur sa dobliazgal a teraz volám ho. Jediná vec na svete môže ma rozhorčiť. Tu zrazu s radosťou... Chlapci, poznáte tu? Cikam, fúka vetrík, tuším, že mi vlhne svetrík. Je to daždík a či rosa? No doriti, došťal som sa! Máš valašku a chod sa hrať. Jurko, pokračuj. Nuž, toť som mu zobral. Uhorčík je špecifická osobnosť. Akože máme ho s chalanmi radi, ale myslí si, že je kapitán a nikto z nás nemá to srdce mu povedať, že ho rešpektujem len zo súcitu, viete. Má Aspergerov syndrom. Je najhorší a robí mi to naschvál. Iba si o sebe myslí, debilko. Viete, ja vôbec neriešim tú rivalitu, pretože keď zasadíte semienko rivality, neprinesie vám chutné ovocie. 1712, 1713, 10 000! Jánošik, nechceš byť náš kapitán? Kapitán, on, tento okrkel, čo je tu deň aj s cestou, po tom všetkom, čo sme si spolu zažili, a čo moje city? Tu máš. Ale viete, on to nejako predýcha. Samozrejme, treba rešpektovať tú demokratickú voľbu a tak som teda prijal miesto predsedu nášho občianskeho združenia. A tak Jurko Jánošik predsedom sa stáva. OZ-ka Tierchovskí Junci, ktorých čaká ešte veľká sláva. A Uhorčík po nechcenej regresii zostal v smutku a v depresii, no budúcnosť však veľa chystá v ďalšej časti Dráma istá.